Správy televízie Severka. Severozápadnú časť kaštieľa zo 16. storočia zdobí novoosadená veža cibuľového tvaru. Dnešná podoba stavby je výsledkom dlhodobého úsilia občianskeho združenia Revitalizácia kaštieľa Teplička nad Váhom. Najprv bola postavená ocelová konštrukcia, ktorá bola následne drevenými prvkami obalená a pokrytá medeným plechom. Táto medená veža bola postavená z technických dôvodov na nádvorí. Je to vlastne 8-tonový kolos, ktorý bude osadený na túto vežu. Tvar strechy veže kaštieľa je navrhnutý na základe proporčných systémov používaných v období baroka. Dôkazom cibuľového tvaru strechy je aj dobový akvarel Tomasa Endera. Práve ten akvarel znázorňuje ten pôvodný tvar, takže tie nárožné veže mali takýto cibuľový tvar. Samozrejme, strešná krytina bola pravdepodobne dobová, nebola to meď. Predpokladáme, že to bol drevený šindel, ale s ohľadom na životnosť a všetko ostatné sme sa teda so správcom, alebo respektíve s vlastníkom dohodli, že to bude teraz v tomto prípade medený plech. Ono vlastne ten kaštieľ utrpel ako keby veľkú pohromu pri tom požiari na začiatku 20. storočia, kedy vyhorel a potom následne bol rozparcelovaný a daný do užívania vlastne drobným vlastníkom. Revitalizácia kaštieľa dokončením strechy severozápadnej veže nekončí. Okrem tejto medenej veže, samozrejme, že musí byť pokrytá medeným plechom aj spodná časť strechy a bočné krídla strechy budú pokryté palenou škridlou bobrovka. Následne by sme ešte chceli ukončiť rekonštrukciu komína osadením hlavice z betónu. Na to, aby sa dokončila táto pamiatka, je potrebné, aby sa osadili nové okná, aby sa osadili stropy, aby sa robili elektroinštalácie a ďalšie práce, ktoré súvisia s obnovou pamiatky. Samozrejme, že sa budú reštaurovať steny, budú sa reštaurovať barokové dvere, budú sa realizovať barokové parkety. V kaštieli istý čas bývala aj uhorská šľachtičná Zsofia Bosniaková, ktorej pamiatke bude venovaná jedna z izieb severozápadnej veže. Združenie plánuje umiestniť do kaštieľa časovú schránku, dokumentujúcu priebeh revitalizácie kaštieľa, stanovy občianskeho združenia a iné dobové dokumenty a predmety. Veľmi sa tešíme, dá sa povedať, že po 100 rokoch sme sa dožili, aj keď na prvej veži, ja verím tomu, že to bude pokračovať, toho prinavratenia, toho pôvodného stavu, tak ako ten kaštieľ vyzeral a dúfam, že tie kroky ďalšie budú nasledovať, ale veľmi, veľmi sa tomu teším a ďakujem občianskému združeniu, ktorý sa podujal po naozaj toľkých desiatkách rokoch k tomuto a dáva ten kaštieľ do pôvodného stavu, alebo aspoň túto severozápadnú väžu. Na obnove pamiatky sa podieľajú aj dobrovoľníci vo forme finančných darov. Máme vyhlásenú celoslovenskú zbierku na kaštieľ, pretože nám chýbajú financie na úplné dokončenie strechy. Chceli by sme sa poďakovať všetkým dodávateľom, všetkým sponzorom, aj obyčajným občanom, združeniam, ktoré nám akoľkoľvek sumou prispeli na záchranu a obnovu tejto národnej kultúrnej pamiatky. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.